sa hlásim z vypratého strediska. To má malá prekažka. Nevadí, vyzvieme, ide sa na to. Tak sa blížime z vrcholu. Tak. To sa uvidíme. Do boje. Tak sme tu. Vrcholová stanica. Hocheng 1884. To bude po sezóne. Karatina. Cieľ číslo 2 na dosah ruky. Už tam zvečernieva. Predpokladám, že je po 7. Takže druhá stanica. A ja si možno, že tam ten kúsok zrozumiem. Juhu! To je ono! A tak toto vyzerá dole. Tak sme doližovali.